Mám. Dobré. Jej. Let's go. No, let's fucking go. So baby, let's go. Erangel opäť. Jo, ideme do Georgiopolu. Babaga. A ideme sem. Babka čierna. Za môjho kamaráta Georgia, kde si? A to si. Babka čierna. Tu som tu neger. Nie som žiadny lidi. Jak timing? Čak to, keď vidím, že keď tancuješ nejakú hudbu, tak a keď na teba stlačím F, tak to rovnako ide. A ja chcem sa tiež za hudbu. No, čo sa tam je. Vždy tam na motorke si kúpil, driftujú. To sme proste my dva jeden. No, kde chceš? No už je označené Georgiopol. Tam vlastne v týchto... My zoskakujeme tieto domy, čo tu vidíš, tých 7. 3 a 3 a 2. A vlastne ja zoskakujem zvyčajne tu, kamarát tu a vlastne potom rozbehame bomby, rozbehame domy, ak tam nikto nebude. A potom pek bereme a lietadlo nás potom hodí, ak bude ďaleko zóna. Mne sa tak zdá, že nevieš počítať, lebo 3 plus 3 je 6 plus 2 je 8 a nie 7. Ale hovorím tie tri veľké, tento malý čo je na ľavo, to nerátam. Jaj? Tie tých 7, 8, pardon. No. Som povedal, hej. Nematika nikdy nešla, takže... Ja to isté, takže jasné. Skáčeme, boty vyhadzujeme. Zahadzujem celé toto oblečenie, ne, ja pôjdem na... Nie, iba boty, lebo keď chodíš na bose, nerobíš taký hluk. Ne, ja teraz chodím všetko oblečenie a ja pôjdem nahý. Ne, ne. A ty bolo to. Hej, ba, god damn. Idem tu na ten doprava. OK. Ako sme... Ja pôjdem. Všetci idú do druhého mesta. Celé mesto je prázdne. Ak sme tu sami... Som tak rád. Že, tak ma idem. Ty si zastavka do neba, kde mám M-ku, tam, hej. Ja mám M, ja som našiel hneď M-ku, jak som len vošiel Luka. No, Scara teda. No, tak Scar a M-ka je rozdiel. Dobre, ticho buď. Nie. Zde je ticho. Nie. No, osmička stop, why not? No vidíš, ešte že som... A druhá, pre teba. Tak ak sa ti dá, tak zober. No jasne, že berám, nenechám. Slyšajder. Panvička. Panvičkár. Idem ti úplne dvajčka. No, tak toto bol dobrý rým. Len mi chýba olej. Neviem, kde zohnám olej. No tak sa ti aj vravčová masť, nie? No, to je pravda. Tá idem dačo zohnať. Á, budem 5 kolo lepšie. Dobre, mám 6 kolo skopu zatiaľ. No ja mám 5 kolo furt 8. Jaj, rýchlo nastaviť anglickú klávesnicu. Hej. Som zabudol na ňu. Ja spôčka zapnem počítať, že mám automaticky anglicku, čiže ja nemusím... Nie, ja používam Slovensku, keďže som Slovák. No ja tiež, ale... Ale iba pri, onom... PUBG si mením. Tak ja tiež. Ja keď zapnem počítať, musím meniť na Slovensku, bo mám anglicku nastavenú na akože keď tam je zapnem počítať. Takže keď píšem, tak miesto tvrdého i napíšem za... A tak vzniklo prezvisko Nezmar, Neymar. Ej, že nepoužil anglickú lesnicku. Ej. Dobre, mám. Bude panelák, ty kokos. Veď hovorím, že paneláky sú tu. Ej, ale mali sme aj to šťastie, že nikto tu nepadal. No. To je tiež jedna z vecí. Že nikto nám tu nepadal.
Nejdem skákat z okna. No a zónu máme smerom na Sosnovku, tak ako nájdeš veľký baťoch, tak ten ber ako prvý. Tam mám jumbo backpack. To sú naše najväčšie backpack. OK. Lebo budeme potrebovať rýchly odchod stade to. Mhm. A najlepšie by bolo nájsť toto, jak sa to povie. Ten, toto lietadlo. No veď, to je ten oný, pack. Neviem. Emergency pack. Presne. Emergency, dačo? No veď, teraz som to povedal, emergency pack. Picking, nie? A neviem, to je jedno. Všade štyrky sú tam, štyrky skup na zemi. OK, skúsime SVD Dragunov. A sem moším. I tak teda. Tak nájdeme. Dúfam, že tu na prvke bude dať auto. Mám pre teba jammer backpack tu u mňa. Ďakujem. No problem. Budeš ho mať poro označený. Ó, M24-ka, jajajaj. Tak vidíš, ešte že sme si myšli. 22, 22 je 44 a 44 a 22 je 66, že? Nepovedal, to je to. Ja. Dobre, tak. Ja tam skinem 24, ja som kár. No, mne už chýba len... Dobre, ja už som skoro ready, mne chýba už iba len helma a... Ja mám všetko, helmu, trojkovú vestu, dvojkovú brilbu. A idem ešte skúsiť pohľadať, či náhodou nenájdem ten emergency pack. Tu máš dvojkovú vestu. Dvojkovú vestu mám, len helmu nemám. A backpack máš? Backpack mám. Sorry. Dvojkový. A tu máš jammer. Jammer je lepší. Hej, teraz by sa zišiel, ale musíme najskôr. Ja idem zohnať zatiaľ auto. No skús, ja zatiaľ popozerám ešte tento dom. Heavy. Toto si berem, heavy. Zase MK12. Tu nevyzerá, že by na tejto ceste bolo auto. To je ono. Nebude ono dobre nič. A, mám dve auta až dokonca. Skús zobrať to najrychlejšie, čo tam je. Toto má plný benzín, len podľa toho, koľko má benzínu. No, to a tiež asi najlepšie. Koľko má toto. A toto má 3 štvrť, tamto má celá, tamto je škoda. Toto je rýchlejšie. Idem. Že chýbajú mi tie one, čo boli najvyššie tie bonusy pekpekové, že si si mohol zobrať najvyššie baťoch. Aj. To som veľmi rád používal, používal som to na zbieranie najvyššie vesty, helmy si tam vedel dať vyupgradovanú zbraň celú. Ja myslíš ten box? Aj, aj. No myslím. Aj, to bolo dobré. Nič také, posledná chodba a už idem. Akože ja ešte neumieram, bolom ďakujem. Hej, ale musíme aj tak ísť, takže... Musíme ísť po ceste. Ach, môžeš. Ale... Že po ceste tady je to. Keď nám dojde benzín, tak možno nájdeme ďalšie auto. Určite. Dobre, drž sa hlavnej cesty, pôjdeš potom doľava. Tak. Ja dobehám toho, to bolo. Jo. Zoberiem si, jo. Dobre, cez most. Nie, tam, rovno, sorry. Yeah. Fuck. Tam je auto, hore. Dobre. Od
teraz na bejte, nebudem chcieť. Lebo ja som už si myslel, že ide stále rovno a ja už som bol na bejte, že už ideš cez tento most, vieš? Jaj. Moja chyba. No, a vlastne pôjdeme cez Rožok. Mesto Rožok. Dobehnem tu bohu. Idem off-road. Cez most, cez mesto, tak. Hej, to je most, hej. To je most. Čo mám s tými mostami dneska? Ja idem. No a za chvíľu budeš mimo zóny a tuto, ako mám mark, ktorý sa len čisto cesty, tak tam je koniec zóny. Letíme. Poď. Dobre, poď. No to je aké rýchlosť. To si dobehol tú zónu, no nevyšlo. OK, musíme ísť dole. Po ceste. Že stále po ceste, po hlavnej sa drž. Musíme na druhé auto, bo už nám dochádza benzín. No, myslím si, že tu dojdeme. Dobre, tuto je auto, zastav. No, plný benzín má. No, môžeš. Asi by som išiel off-road. Nejdem off-road. Tam je Bugina. Bereme Bugina alebo nechám? Nie, tam je... Ten druhý šofér, druhý spolujazdec je príliš OP, tam jedna dobrá rana je v keli. Aj no, bo on je tam celý odkrytý. Vieš čo, poď sem, kde som ti dal mark. Tam zase pôjdeme na loď a pôjdeme do nového employee. Počkej, ja chcem robiť teraz turenta, počkej. To asi nepôjde, že to otočím. To nepôjde, to. Tam ale daj nikoho, kde sa stávam. Je dobré. Ajo. Dúfaj, že tam nikto nebude kempy. Zistíme za chvíľku. Skús čo najbližšie k prístavu. Okay. Ajo. Ja letím. Dobre. Tamo. To bolo dobre. No, jaký toreto. Oh shit. Jo, osmičku s koncom ti nedal. Tu máš. Kedik? Ja sa čeknem tam hore, že tam nevidím ich. Yes. Hej, vidím ich. Kde? Tam beha jeden hore. Na tom kopci. Aha. Tam beží druhý na motorke. Hej, vidím. Tak ak chceš, môžeme strieľať. O, oh, nie. Musím ho aj nosil. To sú proti sebe. Aj... Hej. Jeden je tuto na close. Hej, viem. Po mne strieľal. Bacha na toho hore na kopci. Kill. Jo. Nice. Ja som mal... Je tu loď, poď rýchlo. Zakempí sa tak, aby to netrafili. Hej, bo on je tam hore, leží na kopci. Hej, tam je na kopci, tam ho videl. Tam som ho videl, jak by ho vypadal. Vidím ďalšieho typka. Kde ho máš? Tam, za skalou. A ide sem na close jeden. Niekde. Nevadí, dobre. Skrca by ťa netrafili náhodou. Dobre, dáme si painkillery. Drinky. Mám 11 energy drinkov. No.
dostaneme sa do prístavu, tam to bude tiež prudké. Pekný ten prístav, hlavne. Poviem, že tam bol na také ružové motorke. Dobre, dám delete. No a zrušenie marku. Drop po pravej strane. Ideme po žiaľ, alebo kašľame? Nie, ideme do cieľa, kašľame na drop. Ale si radšej asi kľakol, pretože hlapky je zimno. Pak sa namol. Jo. Počkaj. Dobre, to sa mi zdalo. No, berme ešte veci, čo sú tu rýchlo. To by sa nemohlo zísť. Jo, ja som skoro vypadol teraz. Ale šiek, kde to po nás priela. No a pomôcť. To bude z pláže. Nestrieľaj teraz, lebo budeme za chvíľu vystupovať a nevieme, či tu niekto je, není. A tam bol hore na kopci s autom. Okej. Možno by sme nemali za sebou. Tie kačky. Pôjdem sa ja tu do boku. A skúsim sa dostať tuto hore, aby som mal kempovacie miesto. Ja by si mal high ground. To mám to, ja som mal to isté pláne. A tak to vyzerá, že nikto to asi není. Ale nechcem to zakriknúť. Je to ty lezieš hore, ja som sa zľakol, že počujem minimálka. Je to som ja. Ja sa zložím dostať hore. Ty. Jo, tam je. Tu je v tomto dome jeden. Dostal. Kde ho strieľaš? Žltá? Tu utiekol do baraku, Luka. V ružovom. Toho nového pasu. Označ to, lebo ja neviem. V tom baráku. Tam je. Presne na Marku. Tam to Marku je. Na. Tu baráku šiel. Možno ma poď restnúť asi. Abo idem za tebou. Kus. Abo dvaja po tebe smulajú. Ja mi jeden tu beha okolo. Ale ja sa tu k tebe nedostanem, bo tu je ten plot. Lebo preleziem pod? Nie, preleziem. Ale jeden mi ide okolo. Dostal dva zás. Ja sa idem pozrieť na toho. Čo ma trafil, kde je. Idem pozrieť info. Ja sa to len prečoval, že to ešte neuberá toľko životov. Dobre, idem. Dobre. Ale typej dostal van čo, jeden čo do mňa. Dúfaj, že nestúpi. Abo aj bachná na toho v ružovom. Musíš mi hovoriť, nie v ružovom. A ten pásol, ten skin. Ale ty mi musíš hovoriť Marky, nie one. V ružovom, vieš, to je také tak. Hovorím, že ružový skin aj na ňo bachá. Tu je jeden. On je dáto. Oranžový Mark išiel do budovy tieto dvere. Dobre. Pozriem, či ho neuvidím. Majú rozum, typu. Sú dosť pretlaky, nebojím sa. Hore auto.
Sústreď sa na tých blízkych. Jo, tam z hore, na štyria. Kde? Tam, na mojom marku. OK. Dostal. No, on je stále typek, tu už vie o mojej pozícii, musím sa presunúť. Dobre, ja tu ostanem, prečo tu. Jojo, pikuje to furt. Zóna. Aha, jo, shit, aha, tu už bere toľko. Však už piata. No. Ja sa už toho nedostanem, sa mi zdá. To on si skapal. Nevadí. 309. No dačo mi nesedia, ja môžem mať 300. Keď máš o 200 hodín viac vyga. To mi nevychádza trošku. Potom si to pokecáme. Zruš si Mark, prosím. Tam. Jeden na oranžovom. Hore, hore, hore. Hore bol jeden, ktorý mi dal one shot. Ja hľadám toho jedného, čo som mal na close. A ten je na mojom oranžovom marku. A keď pôjde zo... Aha, tam je. Tam je, hore. A to je ten bržovo. To mňa dá. Píči. Hovorím, že bacha na ňo. Hej, on... On tak sa healnúť. Tak, ty si dobrý. Dobre mi tam jebol granát. A oni boli obidvaja tam, aha. A ty mi nehovor v rúžovom, iba že len miesto, kde? Lebo v rúžovom. Ja som nevedel, kde bolo potom. A dostal hit do mňa. Hej, jeden dostal. No veď, pokon som strieľal. Jaj. Ja som tiež kasil toho, čo teba teraz zabil. Ale pekný granát, ale... Skončili sme piaty. Aj piaty, pekná hra. Ale furt lepšie ako skončiť 10. alebo 12.